Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítala na tlačovom briefingu, ktorý sa koná na tému vyjadrenie podpory politických strán a občianskych platformiem občianskej kandidátke na primátorku mesta Banská Bystrica Diany Jalovčíkovej. Program bude nasledovný, najskôr udelím slovo pani kandidátke, potom predstavíme jednotlivých zástupcov politických strán, ktorí podpísali memorandum o spolupráci a následne bude priestor aj na vaše otázky. Tak teraz nech sa páči, pani kandidátka, máte slovo. Dobrý deň. Ja som Diana Javorčíková a som hrdá Banskobystričanka. V našom meste žijem od svojho narodenia. Som vydatá a som šťastná matka troch detí. Už viac ako 10 rokov v Banskej Bystrici realizujem a iniciujem mnohé komunitné aktivity v rámci Banskobystrického okrašľovacieho spolku, ako je Bystrická hodinka, ale aj v rámci komunitného centra Fončorda, ktoré som spolu zakladala. Tu sme doma. Tu chceme žiť. A tu chceme vychovávať naše deti. My sa nechceme pridať k tým mnohým mladým Banskobystričanom, ktorí museli voliť cestu odchodu z nášho mesta. A verte mi, že za posledných 10 rokov to boli tisíce ľudí, ktorí opustili Banskú Bystricu. S plnou vážnosťou a odhodlaním zobudiť toto mesto som sa rozhodla kandidovať na primátorku mesta Banskej Bystrice. Ja si totiž uvedomujem, že Banskú Bystricu nestačí milovať, ale treba pre ňu aj pracovať. V našom meste zúfalo chýba vízia, jasný plán. My vlastne ani nevieme, kam kráčame. Prijmajú sa ad hoc riešenia, najmä vo volebnom roku, a žiaľ, tie sú nesystematické a nekoncepčné. Ja nekandidujem pre dnešok. Ako matka kandidujem pre budúcnosť. Mám jasnú víziu, mám okolo seba skvelý tím, zložený z odborníkov a verím tomu, že aj spolu s vami, ostatnými Banskobystričankami a Banskobystričanmi, dokážeme zobudiť naše mesto. Namiesto vymierajúceho a spiaceho mesta dnes vidím Banskú Bystricu od 10 rokov ako atraktívne, sebavedomé a žiadané mesto, kam sa budú chcieť prisťahovať mladí ľudia a nové rodiny. Pretože to je jediná nádej na budúcnosť nášho mesta. Namiesto nadradeného vedenia svojim občanom, ktoré sa uzatvára na úrade, vidím vedenie, ktoré komunikuje, je otvorené, spolupracujúce a energické a vidím aj mestské časti, ktoré už konečne nie sú nechceným dieťaťom. Mám víziu, mám skvelý tím, a mám jasný plán, ako to urobiť. Od nikoho neočakávam viac práce a snahy ako od seba samej a od svojho tímu. A keďže mám aj skúsenosti, mám odhodlanie, mám energiu, viem, že sa to podarí. Ďakujem politikom a politickým stranám za to, že v mojej osobe a v našom tíme vidia nádej pre Banskú Bystricu. A verím, že od dnešného dňa nás bude stále viac. Banskobystričaniek a Banskobystričanov, ktorí veria, že Bystrica má naviac. Ďakujem. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne.
Som skutočne veľmi rád, je pre mňa cťou, že tu môžem dnes s vami byť a že môžem takto vyjadriť podporu Diane Javorčíkovej, aby sa mohla stať primátorkou Banskej Bystrice. Teší ma to nielen preto, lebo mám k Banskej Bystrici mimoriadne blízky vzťah, som tu veľmi často, či už pracovne, alebo aj s rodinou. A obdivujem krásy tohto mesta, vidím jeho potenciál, ale žiaľ vidím aj to, že ten potenciál dnes nenapĺňa. Presne, ako pani Javorčíková povedala, prešlapuje na mieste, ľudia z neho odchádzajú. A rovnako ako ona, ja cítim, že Banská Bystrica jednoducho má naviac. A som presvedčený, že práve Diana Javorčíková je tá, ktorá zosobňuje presne tú túžbu Bystričanov a Bystričaniek naplniť ich vlastný potenciál, aby sa sem ľudia začali vracať, aby bolo mesto znovu atraktívne, napríklad pre mladé rodiny. A myslím, že Diana, povedal by som, že je presne to, čo dnes Slovensko a Banská Bystrica potrebujú najviac. Novú generáciu politických lídrov, novú generáciu komunálnych lídrov, ktorí majú kvalitné vzdelanie, majú skúsenosti z verejnej správy, ale aj z občianskej spoločnosti. Majú energiu, majú vášeň pre zmeny a hlavne majú aj schopnosť vytvoriť silný odborný tím okolo seba. A čo je hlavné, je, že nie len, že miluje Banskú Bystricu, má ale aj jasnú víziu, ako ju zmeniť, ako ju posunúť dopredu a je pripravená systematicky dlhodobo na tom pracovať. A presne toto jej kandidatúru spája aj s étosom a hodnotami progresívneho Slovenska, mojej politickej strany. Je to práve to odhodlanie meniť veci, neuspokojiť sa s tým, čo je. V prípade Banskej Bystrice to znamená neuspokojiť sa s tým, čo ponúka súčasný primátor. A ako podpredseda Európskeho parlamentu viem povedať, že som presvedčený, že na Slovensku sa ľudia budú mať dobre práve vtedy, keď budeme vedieť spolupracovať. Predstavitelia Európskej únie, národní politici a práve komunálni lídri, skvelí primátori, primátorky, ako dúfam, že bude práve Diana. Preto je tak dôležité, aby boli v kľúčových postoch vo veľkých mestách, vo funkciách samosprávy, na postoch primátorov a primátoriek. Vtedy bude mať Slovensko a ľudia na Slovensku šancu na európsku kvalitu života. Čo je niečo, čo po 18 rokoch po vstupe do Európskej únie si už konečne zaslúžia. A ja som presvedčený, som hlboko presvedčený, že pod vedením Diany Javorčíkovej bude Banská Bystrica lepším miestom pre život pre všetkých jej obyvateľov a že bude rásť, bude sa rozvíjať a konečne sa pohne z miesta, že sa zobudí, presne ako si vravela. Že bude primátorkou, ktorá bude energicky riešiť problémy mesta, ale civilizovane, bez hádok, so srdcom, ale aj kompetentne. A ja som presvedčený, že sa to dá tu v Banskej Bystrici aj na Slovensku. A my urobíme všetko preto, aby si bola zvolená primátorkou a veľmi, veľmi budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za toto slova a dal by som dala priestor pánovi Darinovi Kapustovi, pánovi Darinovi Kapustovi z občianskej platformy Banskej Bystrice alternatíva. Dobrý deň. Za nezávislých mestských poslancov klub Banskobystrická alternatíva môžem povedať, že s Dianou Javorčíkovou sme našli spoločnú reč, identifikovali sme spoločné hodnotové, ale aj programové prieniky a to vybudovalo pre nás určitý základ na to, že dáva nám zmysel sa spájať, dáva nám zmysel spoločne spolupracovať a veríme, že Banskobystričania si konečne zaslúžia nový pocit nádeje pre toto mesto a zaslúžia si skutočnú alternatívu. Osobne verím a osobne veľmi verím v politickú súťaž a verím, že spoločne s Dianou dokážeme ponúknuť Banskobystričanom novú politickú ponuku, dokážeme v rámci súťaže generovať nové nápady, nové vízie a novú hodnotu pre vás všetkých. Takže to je za nás, za náš klub Banskobystrická alternatíva. Ďakujem. A ako posledný vystúpi z vyjadrenie zástupca politickej strany Sloboda a solidarita, pán Branislav Pocár. Dobrý deň, prajem všetkým. Strana SAS je jedna z mála politických strán postavených na hodnotách.
vychádzajú z nášho poslania, sú našimi hodnotami sloboda, solidarita a zdravý rozum. Nechceme ľuďom diktovať, ako majú žiť, pokiaľ nezasahujú do slobody iných. Jedným z našich cieľov je aj rozumné hospodárenie. Našli sme spoločný prienik našich programových cieľov a preto sme sa rozhodli podporiť kandidatúru pani Diany Javorčíkovej na primátorku Banskej Bystrice. Pani Diana Javorčíková je kandidátkou, ktorá dáva Banskej Bystrici nádej v lepšiu budúcnosť. Ja v prvom rade nekritizujem, ale poukazujem na to, čo naozaj v Banskej Bystrici chýba, a to je to, že Banská Bystrica 10 ročia spí. Ľudia z tohto mesta odchádzajú, a to sú v tisícoch. Za posledných 10 rokov odišlo 4700 obyvateľov a predstav si, že až 6000 vysokoškolákov odišlo žiť do iného mesta. Tu naozaj zostáva 25% maturantov. Ostatní všetci odchádzajú do Bratislavy alebo do zahraničia. To je najväčší problém. S tým súvisí všetko. Máme nerozvinutú, dostatočne nerozvinutú infraštruktúru, nerozprávame sa. O turizme sa len hovorí, roky sa len hovorí o tom, ako ideme podporovať turizmus. Nedostatočne podporujeme malé a stredné podniky v našom meste a tých oblastí, kde to zlyháva, je naozaj veľmi veľa. Čo konkrétne by som chcela priniesť? Už od marca sa stretávame s Banskobystričanmi v Národnom dome, kde predstavujem všetky priority nášho volebného programu. Je to až 66 opatrení, ktoré sa týkajú naozaj každej jednej oblasti. Sú to konkrétne opatrenia. Môžu si ich ľudia nájsť na www.dianajavorčikova.sk. Tam sú veľmi pekne vypísané, ale samozrejme, tie najdôležitejšie veci, ktoré chceme v našom meste, je to, aby Banská Bystrica bolo mestom, o ktorom sa rozpráva, aby sme konečne začali riešiť ten turistický ruch, o ktorom sa len rozpráva, aby sme medzi sebou začali viac komunikovať, pretože dodnes žiaľ prichádzajú len tie rozhodnutia z úradu, bez obyvateľov, aj keď participácia je žiaľ len deklarovaná. A toto sú tie najdôležitejšie oblasti, ktoré treba zmeniť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.